Manifestácia funguje tak, že to není len o to, čo chcete, ale ono je to založené na tom, že vy sa musíte dať. Jeden z mojich najväčších materialistických snov, a čo si chcem pritiahnuť do života, tak chcete si pritiahnuť do života peniaze, dajte tie peniaze. Ahojte, vás všetkých zdravím, tentokrát z LA. A dnes, čo ma napadlo, docela zaujímavá téma, lebo veľa z vás, dostala som veľa správ, ale dokonca aj osobne sa ma kamarátka spýtala tu v Amerike, že vieš, že ja keď to manifestujem, že keď píšem, tak ja neviem, že možno, že to mám robiť nejako inak, lebo ja sama tomu neverím. Ale to som mala pár ľudí, že čo sa ma to akože tak pýtalo, lebo veľa ľudí začne manifestovať a vy viete, že ja som vám spravila už nespočetne veľa videí na môj YouTube kanál, môžete si pozrieť spätne, ohľadom manifestácie, že ako to robím ja. Ale poviem vám teraz taký možno, že trošku nový koncept alebo nový pohľad, ako si to môžete robiť. Ten princíp je ten istý, ale na každého to proste funguje trošku inak, že každý si musí nájsť ten vlastný spôsob. Ja vám dám príklad, to je ako keby, vieš, ty si zlomíš nohu, alebo že máš niečo porušený členok a ja ti poviem, že no chod si teraz zabehať, vieš, že maratón. No tak keď si povieš zabehať ten maratón, tak poprvé akože nie, že by si možno nemohol, by si išiel, ale by si to ešte viac, akože by si pokazil ten členok, alebo možno, že by sa ti to tak nedalo, neveril by si tomu, že ten maratón si môže zabehnúť, lebo máš poškodenú alebo zlomenú nohu. Vieš, tak preto vám chcem teraz vysvetliť iný spôsob, ako si manifestovať a možno, že väčšina z vás sa s tým stotožní. Lebo ja som si to takto kedysi robievala, keď som bola mladá. Ja si všetko napríklad teraz píšem, že v prítomnom čase, alebo akože manifestujem si do budúcnosti, ale je to vlastne, že v minulom čase alebo v prítomnom čase. Ale ja vám to vysvetlím viac. Manifestácia je zhmotnenie alebo pritiahnutie si do života hmotných a nehmotných vecí. Nehmotných vecí, povedzme skúsenosti ľudí, chcete si pritiahnuť lásku, chcete si pritiahnuť peniaze, chcete, ja neviem, mať nejaké príležitosti, povolanie, vašich snov. Toto všetko si môžete vlastne zmanifestovať, takže to manifestovanie je pritiahnutie si tých hmotných a nehmotných vecí do života. A vlastne manifestácia funguje tak, že to není len o to, čo chcete, ale ono je to založené na tom, že vy sa musíte dať vlastne na tú vibráciu toho, aby ste dostali to, čo chcete. Toto som vám už veľakrát spomínala predtým v mojich videách, ale ja vám teraz poviem trošku taký svrhnutý, ak by som tu náhodou mala niekoho nového. Samozrejme, ak tu mám niekoho nového, tak vás poprosím, aby ste potvrdili odber na mojom YouTube kanáli, pretože mám veľa takýchto podobných tém, o ktorých rozprávam a o ktorých viem, že vám pomôžu mať lepší život alebo vás budú inšpirovať. Vy musíte byť vibračná schoda, toto si pritiahnete. Vy si môžete manifestovať proste, že niečo, že som bohatá, mám toľko a toľko peňazí, keď poprvé sami tomu neveríte, po druhé nič preto nerobíte a po tretie máte chudobné zmýšľanie. Napríklad, že si nedoprajete ísť do nejakého pekného hotela 5-hviezdičkového na kávu alebo nikdy v ňom nezostanete, lebo vždy sa budete dávať do 3-hviezdičkového, lebo to si môžete dovoliť. Takže vy, keď nebudete tá vibračná zhoda na to, tak nepritiahnete si bohatstvo do života. Alebo keď budete lakomí, nepritiahnete si to, pretože vy na to, aby ste si pritiahli to, čo chcete, vy to najprv musíte byť. Chcete si pritiahnuť do života peniaze? Dajte tie peniaze, choďte do pekných miest, aspoň raz za čas, ja nehovorím teda, že aby ste zbankrotovali a ubytovali sa v 5-hviezdičkovom hoteli na týždeň, čo vám spraví úplne, že škrt cez rozpočet, ale hovorím, že choďte aspoň raz, alebo doprajte si niečo pekné, kúpte si niečo pekné. Toto je vlastne to, ako sa vy naladíte na tú frekvenciu bohatstva. Keď si chcete pritiahnuť do života lásku nového partnera, vy to musíte najprv byť, vy buďte láska, lebo ja som sa stretla, že veľa ľudí, ktorí sú zatrpknutí, ani nemá rád svoj život, proste, že ráno sa zobudíte a hneď už lamentujete alebo sa sťažujete, nechce sa vám ani stávať, nechce sa vám ísť ani do roboty. Máte tu úplne, že tú energiu takú dole, úplne, že ste spomalení, hej. Tak toto je niečo, čo si ja osobne myslím, že keď nemáte lásku k svojmu životu alebo celkovo k tomu, čo robíte, tak veľmi ťažko si myslím, že tú lásku si pritiahnete do svojho života. Takže opakujem opäť, ak si chcete pritiahnuť lásku do vášho života, či je to možno partnera, alebo dokonca aj sebe lásku, ja vám potom ešte rozoberem tieto dve veci, tak vy to najprv musíte byť. Ja som začala s manifestáciou asi pred 15 rokmi.
Myslím si, že vlastne manifestovala som stále, lebo manifestujete si stále svojimi myšlienkami. Nad čímkoľvek myslíte, alebo ak si v hlave začnete vytvárať nejaké že scenáre a situácie, tak vlastne vy si manifestujete stále. Ja čo som začala robiť, že vlastne tie myšlienky, ktoré som mala v hlave, tak začala som si ich zapisovať, začala som si písať, vždy som cestovala okolo sveta a vždy som so sebou nosila môj manifestačný zápisník. Nie tento samozrejme, čo mám teraz. Ale manifestačný zápisník, ja som to volala, proste, že hoci, aký zápisník som mala a som si zapisovala. Niekedy som si dokonca kreslila, že nejaké náčrty, napríklad, že ako by môj dom mal vyzerať, alebo som si tam, ja neviem, proste, že tak čmárala, že hoci, že čo som si chcela pritiahnuť do života. Ale väčšinou si pamätám, že to bol vždy ten dom, lebo to som mala taký, že ešte aj teraz inak stále to mám. Jeden z mojich najväčších materialistických snov, a čo si chcem pritiahnuť do života, tak to je nádherný dom. A to si manifestujem stále, ja vám iba poviem, že ako si to robím, napríklad teraz. Ja si to píšem inak v angličtine, lebo sa mi lepšie tak rozpráva a rozmýšľa, ale skúsim to preložiť do slovenčiny. Bývam v nádhernom, luxusnom dome s úžasným výhľadom. Všetko vo vnútri mám dizajnérske. Ale ja si to píšem tak, ako by to už bolo. Pretože vaše podvedomie nepozná rozdiel medzi čo je teraz, čo bolo a čo bude. Preto je veľmi, veľmi dôležité, aby ste si tú manifestáciu písali, že buď v prítomnom čase, alebo v minulom, ako by sa to už stalo. A toto je presne to, keď poviem, že ľudia tomu neveria, alebo sa stajú, lebo možno, že si niečo píšu a nevyšlo im to. Tak preto vám dnes presne poviem, ako si začať manifestovať trošku iným spôsobom. K tejto manifestácii, o ktorej vám chcem dnes povedať, tak ja by som to zhrnula tak do troch bodov. Vy si vytvoríte akože tretiu osobu, ale ste to vy. Ja poviem príklad, že ja keď som bola malá a predstavovala som si samu seba, že keď budem aj, ja neviem, 30 rokov, 40 rokov, to je jedno, že keď budem staršia, tak som si vytvorila tú osobu a ja som sa videla, aká som ja osoba, že čo robím, ako vyzerám, aká som úspešná, aký život mám, ako bývam. Akú mám partnerku, toto všetko som si ja predstavila v hlave, že som mala ohľadom toho tú predstavu, že aký chcem mať život, aká chcem byť ja, ale ja som sa videla ako tretia osoba. Takže ak vám to môžem uľahčiť a ja vám garantujem, že ak vám doteraz neišla dobrá manifestácia, že to bolo pre vás ťažké, tak toto je podľa môjho názoru najjednoduchší a najlepší spôsob, ako to robiť. A docela sa pri tom aj zabavíte inak. Tak si predstavte, že vy ste osoba v tretom stupni, áno? Že imaginárna osoba. Ja to budem teraz hovoriť za seba. Bola som malá Ivana, predstavovala som si veľkú Ivanu. Presne ako som opísala predtým, ako by mal vyzerať môj život. Tak som si to písala, ale v minulom čase, ako by sa to už stalo. Tak napríklad, chcela som si manifestovať povolanie svojich snov. Tak ja som si písala, som uznávaná umelkyňa po celom svete. Napríklad vtedy, ešte keď som ja toto robila, lebo ja som mala tieto predstavy, odkedy som bola dieťa. Odkedy som bola malá, som mala obrovskú vizualizáciu a vždy som sa videla proste, že budem úspešná, že budem umelec. A to teraz my sa bavíme, keď som mala napríklad 6 rokov, 8 rokov a to som ani nevedela proste, že čo budem v živote robiť. Ale ja si myslím, že to bolo spojené aj s tým, že každé dieťa má proste takú bujnú fantáziu a ja som si stále hovorila, že ja som umelec, budem cestovať okolo celého sveta, som. Vtedy som si ešte hovorila, že som speváčka, som herečka, proste, že robím všetko také, akože kreatívne, takú kreatívnu prácu som mala. Vždy som sa videla úspešná, vždy som sa videla, že budem mať krásne bývanie. Videla som sa, že žijem proste, že nie na Slovensku. Ja som sa vždy videla úplne, že niekde inde, aj taká iná. Neviem, ako to vám vysvetliť, proste to prostredie bolo úplne iné. Lenže ja som nevedela, že presne, že čo to bude, lebo v živote by ma napríklad nenapadlo, že budem zrovna tetovať. Tetovanie ku mne prišlo úplne náhodou. Ale vždy som sa cítila ako umelec a tak som sa aj videla počas celého života. Tak už vtedy som si začala vytvárať tieto scenáre, že ako som sa videla, keď som bola staršia. No a potom, keď som si to začala písať, tak som si písala, že som uznávaná umelkyňa po celom svete. Moje umenie je rozoznateľné. Robím kreatívnu prácu. A potom som si tam písala, že keď som mala, toto bola ináč akože brutálna manifestácia, čo si určite pamätajú všetci moji spolužiaci zo základnej. Zdravím vás. Tak ja si pamätám, že učiteľ sa nás opýtal, čo budete robiť. Hej, to som mala 12 rokov, šiestačka na základnej, som vlastne to pamätám. A vieš, keď som mala 12 rokov alebo koľko, väčšinou ľudia nemajú presnú predstavu, alebo decka, akože my nemáme presnú predstavu, že čo chceme robiť, ale ja som vždy mala. A ja som vtedy napísala na tú slohovú prácu, že som umelec,
žijem v Hollywoode. Tedy som ani nevedela, že čo je Hollywood inak. Ja som vedela, že je to v Amerike, ale nemala som vôbec šajnu, že kde je vlastne že Hollywood alebo že čo to je. Žijem v Hollywoode, budem úspešná a že budem sa živiť tým ako umelec. A on sa ma vtedy opýtal, to sa napísala že slohovú prácu na celú stranu, som si to opísala, že presne ako to budem mať. A on mi hovoril, že Abelaková, že to si ako predstavuješ, že vieš, že byť proste že umelec alebo že ako si to predstavuješ sa vôbec uživiť proste, že umením, že to je fakt, že taká predstava, vieš, každý by sa na tom smial, ale ja som to mala tak silne tú predstavu a tak realistické, že mne to bolo jedno, že kto by mi to čo povedal, lebo ja som len opisovala to, čo vidím. Ja som tomu tak silno verila a tak vo vnútri som to cítila. To pre mňa ani nebolo, že si to vymýšľam, ja som len opisovala tak, ako sa cítim vo vnútri, ako to bude v podstate. Ty to už vedela, že to máš. Ja som to vedela, že už to mám, áno. Ale inak, vieš čo, docela zaujímavé, že ja tomu fakt verím, keď mi príde nejaká myšlienka do hlavy, alebo niečo, po čom túžim, alebo čo chcem, tak tá myšlienka neprišla len tak. Dobre, môžem povedať, že možno, že ten nápad si dostal od Boha, alebo od vyššej moci, ale prišlo to tam pre príčinu. Vieš, to není len tak, že teraz mne príde do hlavy myšlienka, že chcem niečo v živote dosiahnuť, alebo napríklad teraz mám také, že chcem spolupracovať s vysokými modnými značkami. To si teraz manifestujem, to je môj taký jeden z najväčších snov, jeden z najväčších, pretože mám veľa snov. Tak ja si myslím, že tá myšlienka mi neprišla len tak do hlavy, ako by som si toto vymyslela, to je pre príčinu. A preto tomu verím. Vieš, že všetko, čo máš tak v hlave, alebo že čo chceš, je pre príčinu. Ja si myslím, že ľudia by sa mali tomu venovať a nie, že vieš, niekedy dostaneš také nápady a to potlačíš, lebo v prvom rade neveríš, že to dosiahneš, alebo že je to dosiahnutelné. Hoci akého dôvodu. Vieš, že buď na to nemáš, alebo možno, že ťa to bude stať viac úsilia a ľudia sú leniví a nechcú to spraviť, že tých dôvodov je tam viacej. Ale ja som napríklad není takáto, že čokoľvek to môže byť, lebo všetko je dosiahnutelné. Úplne, že všetko. Ku každému sa dá dostať, lebo ku všetkému je cesta. A hlavne, keď preto niečo spravíš, že naozaj túžiš potom a spravíš preto niečo, lebo ty nemôžeš mať potom taký pocit, že nemám na to energiu, alebo som moc unavená, nedá sa to, je to moc ťažké, ty nebudeš mať tento pocit, lebo ty budeš tým žiť, ty budeš tým dýchať a spravíš preto všetko a pôjde ti to jednoducho, lebo ty si vlastne užiješ tú cestu. Nie len ten cieľ, ale tú cestu, tá cesta už ťa bude baviť. Tomu, aby si to dosiahol. Len veľa ľudí sa vzdáva. Oni najradšej by boli, keby to spravil za nich niekto iný, alebo niekto im to prinesie na striebornom podnose. Akože najľahším spôsobom. To je to isté, keď niekto chce byť rýchlo bohatý. Hneď teraz. Však ale to niekedy tak nejde, vieš. Niekedy musíš akože fakt počkať, spraviť preto niečo. A to trvá, aj keď robíš investície a tak ďalej. To nie je hneď, že investuješ peniaze dnes a zajtra si milionár. To tak proste nefunguje. Takto som to ja presne opísala. Ja som tomu úplne že verila celým svojim bytím. Tak dobre, tak to, čo som napísala v tej škole, keď som mala 12 rokov, celým bytím som tomu verila. A potom v ďalšom videu vám prezradím tú moju cestu, lebo ja som spravila všetko tak, ako som mala, tak, ako som to cítila. Normálne, keby ma niečo navigovalo, ale už vieme, že to není niečo. Je to, vieš, som obklopená anielmi, archanielmi, som obklopená Božou energiou, proste, že vyššou mocou a to ma stále naviguje. Tie moje sny a tie moje túžby, keď som tomu tak silno verila, to už išlo nejako samo, že ma to dalo od bodu A po bod B. Tak predstavte si, ako som vám spomenula predtým tie tri body. Prvé, vytvoríte si tú vašu osobu, ale akože v tretej osobe, áno? Takže vy si len budete opisovať, že je dobre, malá Hanka. Aká bude malá Hanka, keď bude veľká? Čo bude robiť? Aký bude mať vzťah? Aký bude mať ľudí okolo seba? Aká bude jej finančná situácia? Aká bude po zdravotnej stránke? Akých bude mať kamarátov? Ako bude vyzerať jej život? Či bude cestovať, či nie? Toto všetko si predstavíte, lebo to je inak niečo, tá predstava, čo vo vnútri cítite, že čo chcete, aký chcete mať život. Tak toto je veľmi dôležité, aby ste si toto najprv predstavili. Takže máte tú osobu. Teraz k tej osobe začnete si dávať všetko toto. Áno, tak začnete to opisovať, ale v minulom čase, ako by sa to už stalo. Veľmi dôležité. No a keď to máte vlastne, tak určite sa pri tom, keď si to budete písať, tak vám garantujem, že sa pri tom docela zabavíte. Bude sa vám to oveľa ľahšie písať, pretože budete mať pocit, že nepíšete to ohľadom seba, ale píšete to ohľadom niekoho iného, aj keď to bude práve manifestácia pre vás. Dobre, takže zhrnutie, áno, vytvoríte si osobu v tretom stupni, predstavíte si, že aký by mala mať charakter táto osoba, ako by mala vyzerať táto osoba, ako žije táto osoba. A potom si to len napíšete do toho manifestačného zápisníka. Inak pre všetkých mojich fanúšikov, tí, čo sledujete môj YouTube kanál, tak vy viete, že pre vás mám vždy 20% zľavu na môj manifestačný zápisník. Si ho môžete objednať cez môj e-shop, tu máte link v popisku. Dáte MZ20, 20% zľavový kód. Do môjho manifestačného zápisníku je krásny, je tam veľa umenia.
A sú tam rôzne citáty, ktoré vám budú práve pripomínať vlastne to, o čom sa bavíme. Ohľadom manifestácie, ohľadom života, ohľadom inšpirácie. Sú tam aj nejaké afirmácie. Príklad na to zdravie by som dala, že ako si to píšete, keď teda práve sa necítite dobre, alebo že máte proste nejakú chorobu, tak ja viem, že to je jediné, čo chcete. Tak aby ste si to napísali v tej tretej osobe a v minulom čase, tak si budete písať, kebyže som to ja, tak si píšem, že Ivana v februári 2024 mala úžasné výsledky od doktora po všetkých vyšetreniach, ktoré si dala spraviť, MRI, krvné testy, krvný tlak, všetko možné, čo existuje. Všetky výsledky boli úžasné. Takže všetko sa píše v tom minulom čase. Kebyže si prajem lásku, ako si to teraz manifestovať v tej tretej osobe a v minulom čase, tak by som si opäť písala, že Ivana, keď mala 20 rokov, stretla lásku svojho života. To je vyslovené, ako keby ste písali knihu, že píšete nejaký príbeh a opisujete tam tú osobu, že ako to bolo. Tak presne takto sa tá manifestácia robí. A je to oveľa jednoduchšie, lebo vy len opisujete proste, že fakt, že niekoho, že čo už sa stalo. Mala krásne dlhé tmavé vlasy, krásne oči, krásnu postavu. Bola úžasná, vtipná, charizmatická, inteligentná. Cestovali sme spolu okolo celého sveta a prežili sme spolu nádherný život. Takto by som si to písala, takže dúfam, že to chápete. Všetci v tretej osobe v minulom čase opisujete to, čo už sa stalo. Ale vlastne týmto vy si to privolávate do budúcnosti, lebo čas neexistuje. Tak tam není rozdiel, že či to je minulosť, prítomnosť alebo budúcnosť. Ale čo vám môžem povedať, to je, že presne si akumulujete tú energiu a priťahujete si to do života. Veľa z vás možno, že chce byť práve, ja neviem, poviem, doktorkou. Ako si to budete manifestovať v tej tretej osobe opäť v minulom čase, tak si napíšete, na akú školu ste chodili. Chodila som, keď som mala toľkoto roku, alebo to je jedno. Chodila som na najlepšiu školu, ktorá mi dala najlepšie vzdelanie. Bola som najlepšou žiačkou v škole. Škola ma neskutočne bavila. Vyštudovala som medicínu, proste keď sa chcete zameriať na niečo, tak práve to si tam dáte, že čím viacej budete mať jasno v tom, čo chcete a čím viac do detailov to opíšete, tak tým rýchlejšie a precíznejšie sa vám to stane. Tak takto si napríklad môžete privolať vysnívané povolanie vašich snov. Ja som to mala vlastne vtedy, keď som si to ja robila, alebo aj tak hlave tú vizualizáciu, tak ja som si vždy hovorila, som najlepšia, proste, že som rozpoznateľná. Tak som to hovorila. Ani nie, že najlepšia, aj keď som si to myslela, lebo ja chcem byť vždy najlepšia v tom, čo robím, ale bolo to také, že som rozpoznateľná, rozpoznateľný umelec po celom svete. A to sa mi presne aj stalo pred pár rokmi, keď som začala lietať na konvencie, keď som začala vyhrávať prvé miesta na súťažiach a tieto rôzne iné veci, ktoré som robila pre tetovací priemysel, alebo to, že som priekopník v niektorých veciach v tetovacom priemysle, tak všetko som si to manifestovala. A tak sa mi to stalo. Takže vysnívané povolanie. Peniaze sú energia. A ešte tak na začiatku by som hneď povedala k tým peniazom, keď nemáte takú energiu a chuť do života, ale už nemáte taký ten temperament, ja to neviem vysvetliť, lebo každý človek má určitú energiu. Tá energia z neho úplne, že až sála. Niektorí ľudia sú veľmi energetickí, niektorí sú totálne zase spomalení, že skoro ako bez života. Tak ja by som to povedala k tým peniazom tak, že ja som si všimla, čím je človek na vyššej vibrácii, čím viac je taký energetický, tak tým, a čím má väčšiu chuť do života, tak tým viac peniazy si vie ten človek pritiahnuť. Peniaze sú energia. Toto som si všimla z mojej vlastnej skúsenosti, keď sa aj pozriem na ľudí, napríklad v mojom okolí, alebo ktorých poznám. Že to je vždy tak, že ten človek musí mať určitú energiu na tie peniaze. Lebo peniaze sú super, peniaze sú není zlé. A peniaze sú len energia. Takže s týmto by som začala, čo sa týka tých peniazí. Keď ste ako, ja neviem, spomalený film, vyslovené, že nemáte až takú chuť do života, stále sa sťažujete, alebo ja neviem, že stále proste, že niečo, nejaké dramata v živote, tak ja si myslím, že trošku to potom bude ako oneskorené tie peniaze, keď k vám prídu, alebo že si pritiahnete proste nejaké takéto bohatstvo do života, pokiaľ sa s tým samozrejme nenarodíte. Lebo sú určite ľudia, ktorí sa už narodia, proste, že v bohatej rodine, tak nehovorím o týchto ľuďoch, samozrejme, ale rozprávam normálne o bežnom človeku, ktorý si chce pritiahnuť bohatstvo a peniaze do života. Takže dať sa na tú vibráciu bohatstva a potom tie peniaze si pritiahnuť tak, že si musíte čo najviac zvýšiť vibráciu, svoju energiu. Ako si to písať v tretej osobe a v tom minulom čase, tak opäť môžete si napísať dátum, že povedzme, že
ja neviem, ja si vymyslím, 10. mája 2024 Ivana dostala šek na 10 miliónov dolárov. Takto by som si to manifestovala. Tak uvidíme. Spravím potom to video s tým šekom. Budúci rok. Ale takto to je opäť, že v tretej osobe minulý čas. Takto si pritiahnete napríklad peniaze. Alebo ako si manifestovať peniaze. Ešte ohľadom tých peňazí by som povedala, lebo ja viem, že veľa ľudí sa to pýta a ako si zvýšiť vibráciu, ako si zvýšiť energiu. Na toto som vám tiež dala na YouTube moje video. Môžete si ho tam nájsť. Vyslovene sa volá, ako si zvýšiť vibráciu. Ďalej som vám tam dala ohľadom peňazí videjko pasívne príjmy. Myslím, že 9 pasívnych príjmov sa to volá. Dala som vám tam len nápady, lebo na to, aby ste mali peniaze, samozrejme manifestujte si to, verte tomu, robte si vizualizáciu, ale vy musíte preto aj niečo spraviť. Celkovo, čo sa týka manifestácie, tak vy musíte preto niečo spraviť. To neexistuje teraz, že vy budete doma sedieť na gauči a budete si priať, aby k vám prišli peniaze, aby k vám prišla láska, aby proste ste mali takýto nádherný život, aby ste cestovali, keď preto nič nespravíte. Ja na toto neverím, poprvé, myslím si, že to ani neexistuje, treba preto niečo spraviť. Vieš, jak sa hovorí, že musíš úplne, že nejako, že ťažko pracovať, tak záleží, niektorí ľudia musia ťažšie pracovať, niektorým to ide ľahšie, ale stále musíte proste, že preto niečo spraviť. Ja kebyže sa nedávam do hlavne nekomfortných situácií, ale tie idú o to, že keď chcete v živote niečo zmeniť, proste, že mám určitý spôsob života. Môžem kľudne hovoriť za seba. Doteraz som žila takto. Bolo to super, áno, ale chcem si zvýšiť level, chcem mať ešte lepší život, chcem si pritiahnuť do života ešte viac peňazí, ešte viac pozitívnych vecí, ešte viac krásnych skúseností. Čo preto spravím? Prvá vec, ktorú preto momentálne teraz spravím, je to, že sa odsťahujem na úplne iné miesto. To prostredie mi bude vytvárať to, po čom túžim. Momentálne sa ja sťahujem teraz do West Hollywoodu. Prečo? Pretože chcem mať vyššie level života, chcem mať iné zážitky, iné skúsenosti, ale hlavne mám mantru teraz posledné mesiace, asi posledných 6 mesiacov, alebo aj rok vlastne si to už hovorím, to bigger and better. Do väčšieho a do lepšieho. Ale ja to myslím celkovo v živote. Lepšie a väčšie. To bigger and better. Každý deň si poviem túto mantru, každý deň si to hovorím. A čo sa teraz deje? Prišla som naspäť do Ameriky, mám jasnú predstavu v tom, čo chcem, aký chcem mať život, lebo si plním ten môj detský sen, ktorý som mala. Prvú vec, ktorú som spravila, je to, že si opustím ten komfort svojho domova, kde bývam, a sťahujem sa na úplne neznáme miesto, kde nikoho nepoznám. Sťahujem sa do krajšieho a väčšieho apartmánu a sťahujem sa hlavne na miesto, kde verím tomu, že tie príležitosti, ktoré chcem, mi prídu. Verím proste tomu, ale ono to je aj trošku spojené s tým, že mám tú vieru, lebo to mať proste musím. Toto sťahovanie vlastne, alebo teraz, že čo robím, presne teraz, že čo robím v túto dobu, jak natáčame toto video, tak ja som sa pristihla, že toto je druhýkrát v živote. Prvýkrát bolo, keď som odišla zo Slovenska. Na 100% to bolo, ja som nemala peniaze, nemala som angličtinu, nič a odišla som a spravila som to a vyšlo to, bolo to super. Mala som tú vieru. A teraz druhýkrát v živote som sa pristihla, lebo teraz proste, že čo robím a akú výzvu si vlastne dávam opäť v živote, aj napriek tomu, že dobre, už som umelec, už tetujem a tak ďalej, ale som úplne som sa teraz tak natiahla, že to, čo chcem, že tú laťku som si dala tak vysoko, že mám dva spôsoby, ako sa na to pozerám. Keď sa pozerám z jedného dôvodu a že by to bol strach, ktorý ma zastaví, tak sa vyslovene, že poserem a nespravím to, lebo radšej budem mať ten komfort, ktorý mám, lebo viem, že som v pohode, alebo sa natiahnem tak, ako som sa teraz natiahla. Dala som si tú látku tak vysoko, ale ja mám vieru v to, že všetko to dopadne dobre. Pretože už raz v živote som to spravila a tú výzvu si nám znova. Jaká je najhoršia vec, že sa môže stať? Toto je druhýkrát v živote, kedy som sa ja znova, že som si tú laťku dala tak vysoko. Verím tomu, na 100% tomu verím, lebo nemám inú možnosť. Verím tomu, že to proste vyjde, lebo spravím všetko preto, aby to vyšlo. Budem myslieť ešte kreatívnejšie, aby som zarobila tie peniaze, aby som si privolala do života tie situácie, budem ich dokonca vyhľadávať tie situácie, dám sa do viac nekomfortných situácií, len aby som dosiahla proste ten cieľ a ten môj sen, ktorý mám. Ale na to treba mať vieru. Viera je veľmi dôležitá. Ja neviem, ak sledujete náhodou aj, nie že by som čítala Bibliu, keď som ju čítala, lebo je tam kopu dobrých vecí, ale úplne, že mimo toho, ja viem, že tu mám veľa ľudí, čo to poznáte, a tam je nejaká sekcia napísaná, že stačí zrnko viery na to, že aby sa, že ako sa to povie, ja to viem po anglicky, že aby sa nejako, že aj hory hýbali, či, alebo ja neviem, ak sa to povie, tak nejak, tak
to je presne to, že stačí tá štipka viery. To mi stačí na to, aby som ja sa takto natiahla a dala sa do tej nekomfortnej situácii, lebo ja verím, že všetko bude v poriadku. A samozrejme ja preto spravím všetko, aby to bolo v poriadku. Budem sa snažiť vyhľadávať tie situácie, budem sa snažiť mať viac klientov, proste o tom to je, ale nebojím sa. No teraz sme vlastne už vôbec v Hollywoode. Keď sa pozrieš teraz na ľavo, taká tá šedá budova s tými oknami, tak to je presne, kde sa sťahujem. My sme vlastne teraz na La Cienega a na Sunset Boulevard, jedna z úplne najznámejších častí vôbec v Hollywoode.